Ahojte všetci, vítam vás pri dnešnom videu. Dnešné video bude v duchu party, čiže výrazné oči a nech sa krásne leskneme, takže sledujte, dúfam, že sa vám video bude páčiť. Ak sa vám video páči, dajte like, koment, odber, zdieľajte a ja sa budem tešiť na vás v ďalšom videu. Takže čaute, ahojte. Takže ako vždy dnešný proces zahajujem očným make-upom a to preto, aby sme sa vyhli nejakému odstraňovaniu rozsypaných očných tieňov. Začala som podkladovou bázou, teraz si nanášam čiernu ceruzku, takú gelovú, ktorú si pomocou čierneho tieňu od značky Catrice rozmazávam a snažím sa ho dostať do záhybu oka. Potom si beriem z tejto paletky klasický tmavý hnedý tieň a opäť rozmazávam čierny s hnedou a pomaly vnášam do záhybu. Beriem si bledší hnedý tieň a opakujem to isté. Základom dymových očí je, aby sme mali krásne roztieňované očné tiene. Opäť si beriem ešte bledší tieň hnedej farby a vkladám ho do záhybu a tieňujem do stratená. Aby som zvýraznila čiernu, opäť si beriem tento tieň a vkladám ho na moje viečko. Utieram si rozsypance, urobím posledné úpravy. A z tejto paletky od Makeup Revolution som si zvýraznila čas pod obočím. Nastáva čas na linku. Dnes si robím veľmi výraznú linku, pretože chcem, aby moje oči naozaj upútali pozornosť. Je to teda taká klasická mačacia linka. Myhalnice si vytočím, dám si špirálu a nasledujú umelé myhalnice. Dnes som zvolila veľmi výrazné umelé myhalnice a nalepila som si ich. Dnes používam ako podkladovú bázu krém hydratačný od Biodermy a Maybelline Makeup. Si nanesiem s húbkou. Odporúčam húbku pred použitím namočiť, dobre vyžmýkať a potom ide nanášanie make-upu naozaj oveľa jednoduchšie. Make-up si nanesiem poriadne, potom prišiel čas na jemné kontúry a teda zvýraznenie tváre. Odporúčam v časti tváre, na ktoré som si naniesla bledý korektor, naniesť veľa transparentného púdru a nechať ho chvíľku pôsobiť, vtedy sa vyhneme zlievaniu korektoru do vrások. Použijem bronzer z mojej novej paletky od Makeup Revolution v krásnej teplej sítej farbe na lícne kosti, na spánkovú časť aj pri bradu. No a ten púder si odstránim, dám si líčka, dnes chcem také výraznejšie. No a do vnútornej línie oka som si naniesla čiernu ceruzku, teraz ju s štečekom rozmažem aj spolu s čiernym tieňom a beriem si potom hnedý očný tieň, ktorým sa snažím opäť tieto tiene rozmazať do stratené. A dám si špirálu na dolné myhalničky. No a čím oživíme dnešné líčenie, to budú zlaté trblietky. Použila som takú podkladovú bázu na trblietky a pigmenty od Makeup Studia alebo Makeup Studia. Potom si naniesiem tesne trblietky na tú časť, kde som si dala teda ten podklad. No a prišiel čas na rozjasňovač, ako vidíte, ja ním nešetrím, dnes používam rozjasňovač v takej zlatistej farbe na lícne kosti, na pery a na nos. Keďže mám veľmi výrazné oči, pery budú naozaj jemné, také nude
farbe, používam Ceus kód Avonu, už od Makeup Revolution, bude opäť vo veľmi jemnej nude farbe. Na to si nanesiem potom lesk na pery, ktorý mám z H&M. Tak a toto už je výsledný look. Verím, že sa vám moje líčenie páčilo. Takisto verím, že sa inšpirujete a teším sa na vás v ďalšom videu. Ahojte!